Czekaj. Dobre, Peťo. Poď! Pozor. Dobre, Rado, dobre. Hýbaj naspäť, Zajo! Oh. Ruka! Poď, Pali, spravo! Boha! Dobrá noha! To bolo jasný fakt. Poď. Poď. Poď, Láďo, poď. Tvoja, poď spravou, spravou. Spravou. Poď! Zakonči, Lado! Lado! Čo vám to padlo, hola, čo tam? Lado, perfektne, Lado! Smieťa, Edo, Edo! A čo bolo? Dobrá.
Poď! Môže kývať. Hej, dotiera, poď! Dobre noha, poď! Pod noha! Pekne noha, pekne! Poďte, poďte, hej! Poď, poď, Jano, poď! Daj ospička za gola, ešte jedného neboj! Časný, riadný. Poď, poď! Dobrý! Dobre! A teraz tu diriguješ. Pozri, jedol! Poď, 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 poď! Poď! Ideš, poď! Aké ruky! Súdi, je! Čo je? Nie, nie! Teraz, teraz! Aha, wow. Nikto nevidel. Dušan, vieš čo je dneska, one že dobre hrajú? Obrana dobrá. Offside alebo... Nebol! Veď tam je rozhodca, nie? Veď ja! Aha. Aha. Čo je? Čo bolo? Boha! Von! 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 Výborná! Musíš lietať hore dole, hej? Zápas dobrý, len hosti nemajú útočníka, no. Dobre, Vlado! Gola v polovice. Halo. Poď Marek, poď. Julko. Pálo, bránka!